Ahojte, aby som srdečne privítala Martinu Zvolensku z Bilenky, ktorá nám porozpráva zaujímavosti zo sveta aj topánok, aj podnikania. Takže, Marti, to je slovo. Dobre, ďakujem. Dobrý večer, ahojte. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pre nás je to vždy taká česť byť niekde a najmä v tých regiónoch našich slovenských a niečo povedať o Barefoote alebo o podnikaní alebo o čomkoľvek. Moje meno je Martina a som vo firme Bilenka také nejaké dobré 3,5 roka, myslím. Začínala som niekde na marketingu a aktuálne mám na starosti najmä nášho majiteľa CEO Juraja Fervariho. Máme na starosti spolu nejaké strategické spolupráce, ale hlavne sa venujem takým veciam, ktoré sa týkajú už nejakých našich CSR aktivít a nadácie a nejakých globálnych partnerstiev a všetkými takýmito vecami som prešla za posledných pár rokov. A takisto vám budem vedieť podať nejaké také akože biznisové veci, že ako sa budovala Bilenka, aké to malo nejaké strategické kroky a tak ďalej. Ale ja by som bola veľmi rada na začiatku, keby som vedela, že kto tu vlastne sedí a že čo vás zaujíma a že prečo ste tu možno prišli, aby som ja potom vedela, že o čom mám rozprávať a o čom nemám rozprávať, lebo vás to možno až tak nebude zaujímať. Takže by som bola veľmi rada, že keby to možno celé bola aj taká diskusia, že kedykoľvek budete niečo sa chcieť opýtať alebo tak kľudne do toho skočte, alebo zdvihnite ruku, alebo čokoľvek. Mňa to hádam nerozladí a budem sa vedieť tak viac ako keby napojiť na vás. Ešte začnem takým možno, že krátkým takým nejakým introm, iba aby ste vedeli. Študovala som niekde v zahraničí, v San Francisku, v New Yorku, v Londýne a v Dubaji a potom som sa vrátila naspäť do Žiliny, kde som teda posledné 3-4 roky a svoje miesto som našla teda v Bilenke, ale moju cestu sprevádzali rôzne ďalšie iné projekty, o ktorých vám poviem na konci a celé to bude také, aké si to urobíme. No, takže moja prvá otázka je, že prečo ste dnes prišli a že čo si chcete z dnešného večera odniesť. Tak možno sa skúsim ísť takto, že z kraja. Ak to nechcete povedať, tak nemusíte, lebo nechcem vám dostať do nejakého nekomfortu, alebo by som veľmi rada, keby ste mi takto sa podelili so mnou. OK. Super, ďaká. Ideme ďalej. Nie? Ale kľudne môžeš povedať, že nechceš. Aha. OK. No, v Poprade myslím, že tu máme nejakých buď partnerov, ale obchod tu nemáme. Tak. Aha. Dobre. Aha. OK. Dobre. Poďme sa ďalej. Super. Ďakujem. Aha. Super. My máme inak dve značky, jedna je Bilenka a druhá je Berberix. A Berberix má toto pani obuté a ja ich mám obuté, takže dobre, prvý barefootoví nadšenci. Ideme na to? Aha. OK. Dobre, super. Ďakujem. Pani vzadu. Aké výhody má Barefoot? Aha. OK. Aha, dobre. Versus tuto. Dvaja. Super. Áno. Áno, to som hovorila, že to bola najlepšia akcia tohto leta podľa mňa pre nás. Barborka. OK. Super. To je super. Ďaká. Druhá rada, ďalšia. Páni. Alebo dámy. Áno, dobre. Zo zvedavosti.
Dobre, dobre, super. Dámy vedľa? Mhm. Mhm. Super. Mhm. Dobre, dobre, dobre. Dcera prišla preto, lebo mamina povedala, či... Áno, áno, aj. OK. OK, dobre, dobre, vďaka. Pani vzadu? Mhm. Mhm. Dobre, dobre. To máme veľa nových zimných modelov, takže verím, že potom presvedčíme. Pán s vianočným svetrom, ktorý ma dneska úplne uchvátil, spáva, že som prišla zle oblečená. Mhm. Super, to ste tu správne. Dámy, vlastne organizátorky, asi museli prísť. OK, dobre, dobre. Ešte niekoho okrem organizátorov sme vynechali? Asi nie. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že sa naplním vaše očakávania. Keby čokoľvek, tak sa hláste, alebo mi do toho kľudne skočte, keď vás niečo bude zaujímať viac. Ja teda, aby ste nastavili také nejaké že svoje očakávania, budem hovoriť o tom, že čo je Barefoot, prečo Barefoot, ako sme možno budovali Bilenku. Nemám úplne veľa prichystaných takých biznisových vecí, ale môžeme kľudne ísť hlbšie do niektorých tém, ktoré vás budú zaujímať, aj keď nebudú úplne na slajdoch. A tú druhú časť mám o takej, že sila príbehu a sila toho spoznania, že toho osobného, prečo veci robíme a toho osobného príbehu, lebo to je jeden z takým kľúčom, ktorý nás prevádzal vlastne od začiatku toho, ako firma vznikla. Vznikla z také veľmi silnej túžby, kedy všetci hovorili nie, Barefoot nikdy v živote nepôjde a nakoniec sme vo viac ako 80 krajinách a tak ďalej. Takže to bude taký možno záver taký iný ako biznisový. Neviem, či ste videli túto reklamu, ale túto zrovna nie. Ešte chvíľočku. Pani Horvatovú preskočíme. Pred 20 rokmi Barefoot oslobodil vaše nohy. Ale vyzeral takto. Preto odborníci z Bielenka navrhli Barefoot, čo nevyzerá ako Barefoot, ale funguje. Bielenka, cítiš sa vyzeráš wow. No, tak to bola naša tohtoročná reklama, ktorú ak ste pozerali TV Nova alebo niektoré ďalšie televízie, tak ste ho niekde mohli vidieť. A to, o čo nám vlastne v Bielenke dlhé roky išlo a najmä tie posledné roky, nám vlastne ľudia hovorili, že oni nenosia Barefoot, lebo je škaredý, alebo Barefoot, to ste poznali, to boli také tie 5-prstové, five fingersy a neviem čo všetko, vlastne to vyzeralo tak veľmi divne a my sme si povedali, že my ten Barefoot chceme približiť k ľuďom a chceme, aby aj ľudia ako my v tej firme sme boli hrdí na to, čo máme na nohách a aby sme to s radosťou nosili a myslíme si už dnes, že sa nám to celkom podarilo a máme v podstate dve značky, jedna je Bielenka, druhá je Berberix a ten rozdiel môžete vidieť asi niekde zhruba tu. Že tuto na Bielenke vidíte, že sú tie modely také minimalistické, sú tu niektoré iba modely z toho portfólia a Berberix je takýto viac teniskový, odvážny, je to skôr značka, ktorá je skôr ako keby že pre ľudí a keď si to vo veľmi pre ľudí, pre mužov. A vo veľmi zjednodušenom nejakom, keď to mám povedať, tak vlastne Bielenka je taká, že minimalistická značka s takým jednoduchým dizajnom a je skôr, že pre mamičky, deti a oteckov, ktorí majú radi také jednoduchšie modely. A potom Berberix je taký odvážnejší. Trošku nám ten dataprojektor blbne, ale verím, že to vidíte celkom dobre. Tie modely sú potom aj tu, môžete si ich potom vyskúšať, ochytať. Máme tu aj kopytov, aj tie podrážky, takže všetko vám ukážem, že ako vlastne tá topánka potom vzniká. No a my sme Berberix pridali do portfólia asi niekde pred 2 rokmi, lebo sme si povedali, že chýba ako keby taká tá odvážna mužská značka, lebo niektorí muži nechceli nosiť Bielenku, lebo to je proste dámska značka, nebudú nosiť na svojich nohách nejaké dámske meno. Tak sme si povedali, že spravíme Berberix a vtedy bol jeden z takých našich prvých snov, že to bude značka, ktorá sa dostane na svetové móla a do toho ako keby celého fashion sveta. A ono sa nám to vlastne aj podarilo. A keď si teraz pozriete toto video, tak toto je vlastne, že sú to niektoré modely z tej značky.
Takže to bola len taká rýchla prehliadka toho, že aj barefoot môže byť štýlový a my sme strašne ako to vypnem. My sme na to vlastne veľmi hrdí, že čo sa nám podarilo, lebo kedysi naozaj všetci hovorili, že je to škaredé a neviem aké. A dneska sme boli, ja neviem, že v Miláne a na bratislavských modných dňoch a tak ďalej a tak ďalej. Ale prečo to hovorím? Lebo nám všetci hovoria, že tieto topánky nie sú barefootové a že keď ich máme my obuté, tak nám všetci povedia, že a prečo vy nenosíte barefooty? Ale toto je tiež barefootová topánka. Ona možno aj niektorí z vás ste zvyknutí nosiť barefoot, tak v podstate ona už nevyzerá až tak barefootová, ako kedysi vyzerá, ale v podstate ako kedysi tieto topánky vyzerali, ale spĺňa všetky atribúty barefootu a ona je iba nadizajnovaná tak, aby vlastne vyzerala čo najpriťažlivejšie pre túto dobu. A kto z vás barefootiakov nosí prečo barefoot? Kto z vás nosí barefoot? Skúste dať ruku hore, že kto ste hovorili, že čo je pre vás najväčším benefitom tej barefootovej obuvy? Komfort? Áno, že sa hýbu prstíky. Pre vás? Aha, OK. Vzadu. To isté? Priestor pre nohu. OK. To nám vyšlo aj z tých posledných výskumov, ktoré sme robili. My sme robili taký veľký test, alebo teda výskum, že Slovensko, Česká republika a v Nemecku a všetci nám povedali vlastne, že ako keby jediným a tým najväčším, nie jediným, ale tým najväčším dôvodom, prečo ľudia nosia barefootovú obuv, tak je to práve komfort. A pre mňa to tiež bolo také, že vlastne keď som si prvýkrát obula barefootové topánky, tak si vravím, že prečo ty kokšo som to nenosila dosť vtedy. A teraz už mám problém si obuť niečo iné. Ale pre vás, ktorí možno úplne neviete, alebo ste takí nováčikmi pri tom barefoote, tak vlastne ten základný parameter barefootovej obuvy je práve ako keby v tom anatomickom tvare. To znamená, že ak si viete predstaviť nejaké bábätko, ktoré sa akurát narodí, tak ono sa nenarodí ako keby s takto stlačenou nožičkou. Ono sa narodí s takou krásnou, rozvetvenou labkou, ktorá proste vyzerá presne anatomicky a presne tak, ako je vlastne to chodidlo na tej pravej strane. Versus toto my sme si vlastne akože vytvorili rokmi, že ono aj keď sa človek na to v princípe iba pozrie, tak vidí, že niečomu tam úplne nedáva význam. Hej, že ono to celé tak nejako nedáva zmysel. A neviem, či si pamätáte, ale ono to má vlastne niekde taký pôvod v histórii, že keď sa začali nosiť lodičky a to bolo niekde, myslím, že to bol Král Slnko, ktorý si povedal, že on proste bude nosiť podpätky, lebo on je šlachta a bude vlastne vyššie a bude nadradený ľuďmi a vtedy sa vlastne zaviedli lodičky a všetky tieto úzke špicaté topánky s podpätkami, ktoré my dámy niekedy veľmi radi nosíme. Ja si ich tiež niekedy obujem, ale už o 90% času menej, lebo ten barefoot je o mnoho preto chodidlo a preto zdravie lepší. Čiže toto je vlastne ako keby ten hlavný atribút. Tá barefootová topánka je vyvinutá podľa toho prirodzeného tvaru chodidla, kdežto tá klasická obuv vlastne to chodidlo deformuje. V princípe sa tá noha správa, ako keby bola v korzete, dochádza k nejakým poškodeniam alebo ochoreniam, ako ja neviem, napríklad, že hallux valgus, ak poznáte. A noha a to chodidlo je vlastne jeden z takých najdokonalejších orgánov, ktoré vlastne v tele máme. No to nie je úplne orgán, ale je tam cez 300 malých kostičiek, ktoré ak nefungujú tak, ako majú a nemajú dostatok priestoru, tak sa deformujú. A cez to chodidlo vlastne potom vnímate nejaký problém v článku, v kolenách, v bedrovej chrbtici a tak ďalej, kde to vlastne až to zaťažuje krčnú chrbticu. Čiže to je ten anatomický tvar. Potom sú tie topánky brutálne ľahké, že keď si zoberiete napríklad, ja neviem, že keď si chytíte takúto topánku, tak väčšinou, keď to skúste to porovnať s niečím. Hej? A môžete kľudne aj skúste ju tak nejako pokrčiť, ohnúť. Kľudne ukážte kolegom túto vedľa, že čo sa s ňou dá urobiť. Čiže ju vlastne, akože veľmi pekne ju viete ako keby ohnúť do každého tvaru. To znamená, že ona musí byť vlastne brutálne flexibilná, aby sa vždy ohýbala podľa toho, ako sa hýbe vaše chodidlo. Hej? Čiže keď spravím ešte názornú ukážku, aby všetci videli, viete ju vlastne ďalších tých benefitov tej barefootovej obuvy je to práve preto, keď tam máte niekoľko svalov a šliach a tých vecí, tak aby vlastne fungovali tak, ako majú. Jasné. Áno. Rozumiem.
Rozumiem. Dobre, odpoviem. Je plocha kvôli tomu, aby prirodzene posilňovala vlastne fungovanie toho chodidla. My keď tam dáme nejakú klembu alebo čokoľvek iné už v tej topánke je, alebo ak si pamätáte, ja neviem, že ortopedické vložky pre detičky a tak ďalej, tak je to vlastne, keď to prirovnáte, ako keby ste si dali na koleno ortézu. To znamená, že to chodidlo sa neposilňuje prirodzene a tá klemba sa neposilňuje ako keby na základe nejakého prirodzeného posilňovania nohy, ale jednoducho už je tam daná nejaká ortéza alebo nejaký ten nejaká umelá podpora, ktorá vlastne potom ako keby výsledne iba oslabuje to chodidlo. Ak má niekto vyslovene, že má problém s plochými nohami alebo s čímkoľvek, my vždy hovoríme, že obuť si barefoot je 50% úspechu, že treba pri tom cvičiť. Hej, takisto ako vás nezachráni v podstate iba tá ortopedická vložka s tou klembou. A my, keď sme vlastne sa stretli vlastne úplne v tých prvých rokoch s nejakou ortopedickou verejnosťou alebo s niekým, tak nie všetci tu boli úplne že za barefoot, lebo presne hovorili, ale to treba mať klembu a neviem čo všetko. A že pri niektorých ojedinelých prípadoch je to pravda a potrebuje to ten človek ale konzultovať ako keby s podologom, s fyzioterapeutom. Ale 99% ľudí stačí, keď začnú cvičiť, keď ten barefoot si obujú, ja neviem, dajme tomu na prechádzku, nemusia ho začať nosiť ako keby 100% svojho voľného času, ale jednoducho to chodidlo začne prirodzene posilňovať a tá klemba sa začne prirodzene vytvárať. To je ako keby, že to je to know-how aj zo zahraničia a tak ďalej. Pán v červenom svetri. Máme aj detskú obuv, máme myslím, že od veľkosti 23 alebo 25, to sú takéto panačky, toto sú z takých hladnejších modelov, som zobrala tie, že toto sú niektoré naše detské. 39 a vyššie, tak to už sú dospelácké, to už máme. Určite máme. A ja by som to asi tak, že dala do takej tej roviny toho, že ono to závisí, že prípad od prípadu. Ja veľmi nerada by som vám povedala, že barefoot je to najlepšie riešenie pre každého jedného človeka. Pre 99% ľudí bude, ale neviem, čím, ako keby, že čo všetko váš syn a ako jeho chodilo a tak ďalej, že to nechám asi na odborníka, ale že určite, keď si zoberiete, že tým barefootom nič nepokazíte, keď si ho obujete do prírody. Alebo keď sa idete proste, ja neviem, prejsť do Tatier alebo kde, tak tam je asi úplne, že blbosť chodiť v nejakých tvrdých obmedzených topánkach, pokiaľ nejdete, ja neviem, na Terryho chatu alebo niekde, kde zase ten barefoot môže byť pre niekoho takou, že výzvou. Tak vravím, že pokiaľ keď nejdete na Terryho chatu alebo niekde, tak akože, že my to vždy tak vravíme, že vlastne, že ono závisí od toho, že na aký účel si tú obuv vyberáte. Ak idete behať maratón, tak asi je blbosť pre niekoho, proste kto celý život behal v nejakých teniskách, si obuť barefooty alebo bežať na boso. Hej, máme teraz chalana, ktorý prešiel Ameriku naprieč na boso a je v pohode. Hej, alebo ja neviem, keď idete korčulovať, tak si obujete korčule. Ale že keď idete bežne kráčať niekde do prírody, alebo dokonca napríklad pri tom Berberixe, fakt tá značka je dizajnovaná aj na chôdzu v tých uliciach, že pri Bilánke to máme vlastne navrhnuté tak, že aby ako keby vy si viete regulovať aj tou stielkou ten pocit toho barefootového feelingu, to znamená, že niekomu tie 4 mm môžu byť príjemné, niekomu môžu byť nepríjemné a chce si tam dať jednoducho tú stielku. Takže ako keby, že od tohto všetkého to závisí a asi by som to tak nechala, že najlepšie je podľa mňa, že si to nacítiť a vyskúšať to. Hej, že áno? Zoberiem si názornú ukážku. A názorná ukážka, toto sú napríklad, toto sú podošvy, ktoré používame, niektoré z nich. Takže keď si to chytíte, a môžeme dať kľudne aj kolovať, že si to skúsi si to postlačať. Toto sú nové z výroby, oni ešte nie sú tak úplne flexibilné, ako keď sa niekoľko tisíckrát ohnú. Ale čiže napríklad, že pri toto je jedna z najzložitejších podošiev, ktorú máme, ktorá bola urobená vlastne presne podľa biomechaniky chodidla. To znamená, že keď tam vidíte tú členitú rôznu podrážku, tak je to presne tak, že ako sa pri tej bežnej chôdzi, ako keby to chodidlo pohybuje. A táto myslím, že má od 4 do 8
mm, myslím, že jedna z najtenších, ktorú máme. A je to práve preto, že ako keby vy musíte odhadnúť, ako keby, a čo je najväčším, ako keby takým, že pre nás takou najväčšou alchýmiou je to, aby tá podrážka bola dostatočne tenká, dostatočne flexibilná a dostatočne oderu vzdorná. My si všetky tie zmesy, ktoré vlastne na tých podrážkach máme, tak si ich miešame sami. Sú vyvíjane v laboratóriách, robia na tom odborníci od severu po západ a naozaj, ako keby, že mohli by sme to robiť aj z banánových šupiek a zo všetkého možného, čo znie strašne ekologicky a sexy, ale nič by to nevydržalo. Takže sa snažíme mať tam takú rozumnú mieru medzi tým, že čo je stále ekologické, ale čo aj niečo vydrží, lebo my v tom vidíme ako keby tú najväčšiu udržateľnosť. A nech sa vráťme späť ešte k tej otázke, tak ste hovorili, že 4 až 8 mm, tak to ja si myslím, že ako keby taký úplne, že ten ako keby najtenší možný asi nejaká hrúbka tej podošvy, tak aby aj niečo vydržala. Zároveň si uvedomujem, že keď to robíme ako keby pre širokú škálu ľudí, tak nie asi každému môže byť hneď na začiatok príjemné mať úplne iba 4 mm podošvu. Preto si potom niektorí ľudia vyberajú napríklad že hrubšiu stielku, alebo niektoré, napríklad pri Berberixe je to o pár milimetrov viac, ale napríklad závisí na dopade, že vy už keď sa potom postavíte na tú topánku, tak ona vlastne nemá žiaden rozdiel medzi začiatkom a koncom, ona sa trošku stlačí. Čiže vy napríklad v tom vankúšiku, ktorý tam je zhruba, ja neviem, teraz idem možno o 5 mm alebo o 7 viac, ale keď ho zavážite ako keby váhou tela, tak sa dostanete niekde okolo toho 0,5 cm. Pán spomenul kamienky, tak bolo to vlastne takou jednou z najsilnejších obáv ľudí voči tomu, aby vyskúšali barefoot, ale ono je to naozaj o tom, že ten povrch pod nohami cítite a vnímate a do miery, aká vám je príjemná. Čo keď si poviete? Jasné. Môže byť? Môže byť? Áno. Mhm. Presne tak. Tak. Presne tak. Môže byť, napríklad Juraj, náš majiteľ, on chodí niekde aj normálne na turizm, že chodí proste čisto bosý. Hej, že ako keby, ale závisí to o tom, že čo je vám príjemné a čo chcete a nie každý človek proste chce chodiť na túry bosy alebo chce chodiť proste po betóne bosy, ale niektorí sú aj takí. Takže tak. Ešte sa vrátim k tým kamienkom a k tým ďalším benefitom, lebo to s tým vlastne súvisí. Takže jedna z ďalších ako keby tých benefitov je práve ako keby tá tenká podrážka a je to kvôli tomu, lebo na chodidlách máte niekoľko tisíc nervových zakončení, ktoré vlastne v hrubej podrážke nevnímajú tú vašu nevnímajú povrch, po ktorom kráčate. A keď vaše chodidlá vnímajú povrch, po ktorom kráčate, tak dochádza jednak k prirodzenej takej stimulácii tých nervových zakončení. To znamená, že váš mozog lepšie vníma povrch, po ktorom kráčate. Má to rôzne, ako keby aj tie upokojujúce, ukludňujúce nejaké efekty, ale zároveň sa vlastne prirodzene tieto body masírujú a prirodzene sa vám vlastne to chodidlo uvoľňuje. To znamená, že keď napríklad celý deň kráčate v tej barefootovej obuvi, tak napríklad na konci dňa nemusíte vôbec mať ten pocit ako keby tých unavených nôh, ale sa to chodidlo sa vlastne prirodzene premasíruje počas toho dňa, lebo vníma ten rôzny členitý povrch pod nohami. Takže to býva taký častý feedback od dám, že práve si povedia, že ja som si na konci dňa konečne sadla doma a nemám taký pocit, že mám proste akože unavené nohy a ťažké, ale že to chodidlo je v podstate prekrvené a je také akože uvoľnené a vymasírované. A niekedy ako keby býva aj, nám to vravia zákazníci práve cez zimu, kedy niekedy v podstate ako keby niektoré tie podošvy, ktoré máme zimné, tak sú o niečo vlastne hrubšie, kvôli snehu, kvôli ľadu, a tak aby ste nevnímali až tak napríklad ten chlad, alebo aby ste sa nešmýkali niekde po ľade. Tak vtedy napríklad sa nám stáva, že ako keby niektorí zákazníci nám vyslovene povedia, že ale ja cítim, že mi je dokonca v tých barefootoch teplejšie, lebo mám prekrvené to chodidlo. Čiže ono ako keby sa hýbe aj v tej zime, tak to býva niekedy také, však mi bude zima od nôh, ale keď to chodidlo je dostatočne prekrvené a vníma ten povrch a hýbe sa tak, ako má, tak vlastne aj tie končatiny ako keby nie sú v takom obmedzenom nejakom fungovaní a tým pádom sa vlastne prirodzene prekrvujú. Takže toľko k tej podrážke a potom vlastne tá flexibilita, to je to, čo sme si ukazovali, to je to, že tá topánka sa vlastne prispôsobuje tomu chodidlu popri tej chôdze a nie naopak chodidlo tej topánky. Je niečo, čo vás ešte také zaujíma, že pri tých barefootových benefitoch, alebo tá tenká podrážka, alebo flexibilita, alebo ten anatomický tvar?
Keby ste niečo ešte chceli sa dopýtať, tak kľudne povedzte. A toto býva pre nás také najčastejšie ako keby, že vysvetlenie, keď sa bavíme so ženami alebo s dámami, že prečo barefoot a čo vlastne spôsobuje podpätok. A tak je to, že vlastne barefoot nemá žiaden podpätok. To znamená, že keď si všimnete barefootovú topánku, tak je vlastne je plocha ako keby od začiatku na koniec, takže žiaden z našich modelov nemá ani čižmy, ani nič podobné, nemajú podpätok a je to práve kvôli tomu, aby ten pohybový systém a ten celý aparát bol v jednej osi. A niekde bola taká štatistika, že každý centimetr podpätku pridáva nejakých pol kila alebo kilo na záťaže na krčnú chrbticu. To znamená, že už iba keď máte 2 cm, 3 cm, 5 cm podpätok, tak je to jednoducho tlak na kolena, na driekovú chrbticu až na krčnú chrbticu. Teraz to bude znieť ako reklama na Kozmodisk, ale niektorí naši zamestnanci a naši zákazníci vravia, že ich prestali boleť kríže alebo ich neboli medzi lopatkami a to je to, lebo vlastne stoja pekne spriamení. Takže to je jedna z takých ďalších vecí. A ešte bola jedna taká zaujímavá vec pri tomto a to je to, že vlastne ono nie je len tá kostra, je ako keby v tej jednej osi, ale ešte aj vaše vnútorné orgány sú v podstate ako keby v jednej osi a fungujú v tom najsprávnejšom fungovaní, v ktorom môžu fungovať. Takže to sú také ďalšie veci, ktoré vplývajú celkovo na ten systém celý. Dobre. Čo sa týka možno takého nejakého biznisového pohľadu, patríme medzi najrýchlejšie rastúce barefootové značky na svete. A nie sme na trhu úplne veľmi dlho, sme na trhu iba 7 rokov a zatiaľ sa nám podarilo dostať do viac ako 80 krajín. Z toho vlastne strategicky rozvíjame zhruba nejakých 12 trhov. A už sa ma pani pýtali, že kde všade sme. A pre nás tie najstrategickejšie trhy sú, že Slovensko, Česká republika určite, tu sme doma. A potom je to, že Amerika, Škandinávia, celý DACH región a potom také, že Portugalsko, Španielsko, tuto máme mokasinky jedny. A tieto mokasiny si od nás objednala napríklad, že Španielská kráľovna, tak radi vravíme, že už sme obuli aj niekoho z kráľovskej rodiny. To sme tak akurát tento rok sme si povedali, že tak pôjdeme do Španielska, že budeme to tak viac rozvíjať. A o dva týždne nám zavolala Španielská kráľovna, že by si rada objednala naše topánky, tak sme si povedali, že taký vstup na trh sme nečakali. A čo sa týka členov tímu, tak je nás viac ako 100. Stále hľadáme aktívnych, šikovných ľudí, ktorí by chceli ten tím doplniť. A čo sa týka nejakého že obratu za minulý rok, je to zhruba na 19 miliónov. Uvidíme, ako skončíme tento rok. Ak by vás niečo zaujímalo aj z toho, že biznisového príbehu, tak to vám veľmi rada tiež poviem. A čo bolo pre nás ale dôležité na začiatku a čo si myslím, že je dôležité aj pre každého podnikateľa je, že nevzdávať sa a vytrvať v tom, že v nejakej vízii a v tom, že to možno nakoniec môže fungovať, pretože nám na začiatku neveril ani Google. A keď sme si dali robiť vlastne takú tú... Juraj prišiel s tým, že dá urobiť tú prvotnú analýzu, viete, to sú všetky tie vyhľadávanie v Google a všetky tieto veci, že či sa barefoot vôbec bude predávať a či barefoot má vôbec ako keby význam predávať na Slovensku, tak mu volal kámo, že vraví mu, že Juro, že počúvaj, že ja od teba vôbec nechcem žiadne peniaze za tú analýzu, lebo to proste ako, že to nikto nevyhľadáva. Že to ja nemám ani pri tom, čo robiť, že to proste do toho nechoď, to je úplne hrozné, že nikto ten barefoot nechce, ešte to aj hrozne vyzerá, že proste akože to ti na Slovensku určite nepôjde. Takže s tým, že barefoot na Slovensku nikdy nepôjde, ani v zahraničí a nikto ho nebude kupovať, sme vo viac ako 80 krajinách s viac ako 100 členným tímom a s obratom viac ako 19 miliónov za nejakých 7 rokov. Takže to je také, to my vždy hovoríme pri všetkých prezentáciách, že keď jednoducho toto. Že keď vám ani Google neverí, tak to vždy vyskúšajte, lebo jednoducho sa to môže podariť. A niekedy je fajn byť taký akože tvrdohlavý v tom. A nám hovorili, že v podstate nemáme vytvorený trh, tak sme si ten trh vytvorili sami. Bola to taká stratégia pre nás, že my sme vlastne išli ako keby cez tie komunity ľudí. Ak si pamätáte úplne taký ten začiatok, toto je ešte vlastne niečo iba tak obratovo, aby ste videli, že ako firma postupne rástla. Nemali sme 7 miliónov hneď v prvom roku, išli sme postupne od nejakých 250 000 až teraz tým takmer 20 miliónom. Ale čo je zaujímavosťou je to, že vždy počúvame tie príbehy, až keď už je tá značka úspešná. Ale že náš prvý marketingový budget bol 200 € a to sa vtedy akože vravelo, že kokos, jaká investícia do marketingu, že ja neviem, odkiaľ to zoberieme. Takže to bolo, že prvých 200 €, ktoré išli proste na prvý marketingový budget. A ak si niekto pamätáte, kto z vás máte deti?
Dobre, kto ste nosili deti v takých nosičoch? Dobre, skoro všetci. Tak Bielenka vlastne začínala s detskými ergonomickými nosičmi a to sú vlastne tie nosiče, ktoré vidíte na tom obrázku a to bol vlastne prvý produkt. A keď sa Lenka stretla s Jurajom, neviem, poznáte všetci ten príbeh o Bielenke? Tak to ešte poviem, to je dôležité pre tých, ktorí nepoznajú. Tak prečo Bielenka? To sa nás často ľudia pýtajú, že prečo Bielenka a prečo nie Juraj, lebo teraz všetci poznajú Juraja, nikto nepozná Lenku. Lenka je ako nejaká fantomová žena. A v podstate Lenka, ja tu mám niekde aj ich fotku. Môžem ju nájsť, nech viete. A tu sú hneď. To je veľmi stará fotka, keby tu Juraj videl, že som dala túto fotku, tak asi nebudem moc šťastný, ale toto je starý Juraj a stará Lenka pred pár rokmi. A v podstate Lenka je bývalá paraolympionička. Jednu ruku, myslím, že nemá nejako kompletne, na jednej nemá pár prstov, ale že pre ňu bolo vlastne trošku challenge, že nosiť deti a vychovávať a teraz ako s deťmi, lebo mala sama nejaký handicap. Tak si povedala, že proste vytvorí nejaký ergonomický nosič, vtedy na trhu nebol taký, ktorý by jej úplne vyhovoval, tak si ho ušila podľa svojich vlastných potrieb a začala ho predávať. A celkom sa jej v tom darilo a Juraj vlastne v tom čase tiež podnikal s ergonomickými nosičmi a potom sa na jednom takom biznisovom stredku sa vlastne stretol Juraj s Lenkou a oni si strašne padli ako keby tou víziou o svete a o tom, že poďme robiť niečo, čo má nejakú pridanú hodnotu pre ľudí, správame z toho proste ako keby, že dobrú vec, poďme spolu podnikať a že na čo to budeme robiť osobitne, keď sa môžeme spojiť a môže to mať celé o mnoho väčšiu silu a väčší význam. Tak vznikla Bielenka. A preto sa to volá Bielenka, lebo Lenka vo firme už niekoľko rokov, myslím, že posledné 3 roky ani není. Má aktuálne nejakých 10% podiel a Lenka si v jednom momente tej firmy povedala, že ona sa chce venovať cestovaniu, nejakému inému biznisu alebo svojim deťom a že ona už ako keby to tak nevníma úplne, že ako keby tá firma naplnila jej očakávania a že ďalej, že bude rada, keď proste Juraj s tým pôjde ďalej bomby do zahraničia, ale že ona ako keby, že už sa necíti úplne na to, aby v tej firme bola. Tak preto ju už teraz vlastne moc pri firme nevidíte, ale stále firma ako keby nesie to je meno aj nesie to posolstvo. My sme to nechceli meniť, ani sme to nechceli rebrandovať na Juraj alebo hoci kto by niečo iné. Ale vlastne Lenka je človek, ktorého keby ste stretli, tak ona vlastne začína biznisové meetingy tak, že ona vás objíme. A ona je akože neskutočný nával pozitívnej energie a toho, že vlastne, že nevadí, že jednu ruku nemám a druhú mám polovične, že čokoľvek v živote chcem, tak je možné. A my sme si povedali, že ako keby s týmto posolstvom tá firma budeme radi, keď ako keby bude fungovať ďalej a bude dosahovať a nejakým spôsobom manifestovať vo svete, že ako keby, že nič nie je nemožné a že čokoľvek ako keby v živote máme, tak sa nemáme dívať na tie obmedzenia, ale máme sa dívať na tie príležitosti. Takže to je tak trošku za tým príbehom, že Lenka a Juraj. Takže tak. No, na začiatku boli vlastne ergonomické nosiče, až jedného dňa si vlastne, keď Jurajové deti začali nosiť barefoot, tak vyskúšal barefoot aj Juraj a povedal si, že ty kokos, prečo to nenosia všetci ľudia, lebo je to proste strašne brutálne komfortné. Takže on vlastne od toho momentu potom vymenil svoj botník a začal robiť barefootové topánky, tak sa vlastne Juraj s Lenkou dohodli, že budú robiť barefootové topánky. Dali si urobiť analýzu a povedali im teda, že to v živote nerobte. A aj napriek tomu sa rozhodli, že teda do toho pôjdu a začali chodiť po všetkých výrobách na Slovensku, kde im povedali, že to je nemožné urobiť. A že niekto to proste robiť nebude. A že taká topánka, je to barefootová, to má takú flex zónu, to my tu nevieme a tu 40 rokov sme to tu takto robili a my už to nejdeme meniť a hlavne nejdeme nič inovovať a hlavne nejdeme robiť žiadne nové topánky. No a takto to bolo, ja neviem, že príbeh za príbehom, kde prišli, tak všade nie. Až vlastne oni rozprávali ten svoj vlastný príbeh a tú vlastnú skúsenosť tým, že aký je ten barefoot dobrý a že čo sa môže vlastne ako keby aj v živote človeka zmeniť, keď ten barefoot začne nosiť. Že ten komfort a to zdravie je vlastne úplne o niečom inom. A začali presviečať vlastne prvých ľudí vo fabrikách, v Partizánskom a neviem kde, až sme sa dostali vlastne k svetovej výrobe. Ale ten začiatok bol pre nás veľmi ako keby zložitý alebo taký náročný pri tom budovaní, lebo sme si povedali, že my vlastne ideme ako keby tak akože že hlavou proti múru niekedy doslova, ale stávalo sa to všetko ako keby na dvoch takých základných veciach a to bolo, že pridaná hodnota a potom to bolo, že niche market. Čiže teraz hovorím k tomu viac biznisovému obecenstvu, ktorí tu prišli pred trošku ten podnikateľský príbeh.
A my sme si povedali, že tá pridaná hodnota je niečo, bez čoho ako keby tá firma neprežije. Že ak máme produkt, ktorý je iba dobrým produktom, ale kedykoľvek ako keby si ten zákazník môže vybrať niečo iné, tak to nie je asi úplne pointa, ale že chceme vyrábať produkty, ktoré majú pridanú hodnotu pre človeka. To znamená, že buď nejakým spôsobom ovplyvňujú zdravie k lepšiemu, alebo sú viac udržateľnejšie. Mali sme jeden projekt, kedy sme začali vyvíjať plne kompostovateľné topánky. A tiež sme v takom poslednom kroku a dnes vieme, že možno to bude možno to nebude možné. Uvidíme, že ako to celé dopadne. Ale ako keby tá ekológia aj tá udržateľnosť bola vlastne jedným z takých hlavných pilierov, na ktorých to celé stálo. A tá druhá časť bol ten niche market, že ak si spomeniete na tie 2 slajdy dozadu, že ten náš prvý marketingový budget bol 200 €. A teraz čo by ste robili, keby ste mali proste 200 € na marketing? Neviem, mali ste niekto 200 € na marketing, váš prvý budget? Koľko boli vaše prvé budžety vo firmách? To ste tu z tej podnikateľskej časti. Na vás sa dívam. Neriešte. OK. Keď ide samo, tak je dobré. OK. Nám to samé nešlo, ale sme sa tak vlastne vtedy sa vo firme premýšľalo nad tým, že dobre, že tak keď máme teda iba 200 €, že tak čo vieme urobiť. A celé to vlastne vyrastlo na tom, že my sme začali posielať tie topánky do rôznych skupiniek, rôznym ortopédom, rôznym fyzioterapeutom a začali sme sa ich pýtať na názor. A to boli tie naše ako keby níž skupiny, že my sme vedeli, že za 200 € neurobíme mediálnu kampaň a že nezasiahneme ako keby masovo strašne veľa ľudí, ale vedeli sme, že ako keby môžeme ten budget využiť efektívne a môžeme zasahovať ako keby tie menšie skupinky. Takže sa robilo, viem, že vtedy sa robila veľká kampaň na mamičky a na facebookové skupiny, lebo tam sú mamičky doteraz najaktívnejšie. Takže sa rozposielali nosiče, rozposielali sa barefootové topánky a vždy sme ľuďom povedali, že my vám nepovieme, čo máte povedať, ale vy povedzte nám to, čo vy chcete povedať a veríme, že od vás dostaneme proste taký ten úprimný feedback, na základe čoho buď niečo zlepšíme a zmeníme, alebo povieme aj ďalším, že toto je skúsenosť človeka XY a že ak chcete, tak vyskúšajte aj vy. Takže to boli vlastne ako keby také prvé komunity, cez ktoré sa nám podarilo dostať ten barefoot do takého povedomia. Takže začínali sme v tých facebookových skupinkách s tým budžetom 200 €, až sme sa neskôr na základe aj týchto skupiniek a týchto odporúčaní dostali na všetky ďalšie ako keby okolité trhy. Že potom sa ten budžet zväčšoval a my sme vlastne vždy, ako náhle sme prišli na Slovensku, tak sme začali rozvíjať potom, že hneď že Českú republiku, lebo je škoda byť na Slovensku a nebyť v Českej republike, lebo máte vlastne veľmi podobného zákazníka. Tie kosty na dopravu nie sú už také nákladné. Neskôr sa išlo do Nemecka a tak ďalej, na celý ten DACH región a s tým sme prispôsobovali web stránku, prekladali sme všetko do lokálnych jazykov, ale čo bolo napríklad zaujímavé je to, že u nás bol Peťo Brezaný, ešte stále je, on je teraz COO a si pamätám, že on bol vlastne človek, ktorý robil napríklad, že prvý web alebo ešte prekladal tie weby do rôznych iných jazykov a že ono ako keby naozaj na začiatku tá firma mala možno, že 5 ľudí, potom zrazu 10. Ale mne sa veľmi páči na tom príbehu to, že tí ľudia si to odmakali v podstate, že Juraj ešte nedávno vozil veci z kamióna vonku, hej, že to vlastne bolo úplne také, že to autentické a to bolo na tom podľa mňa to pekné, že ako keby aj teraz tá firma si to nesie aj v tej firemnej kultúre, že sa nedávame ruky preč od roboty, ale keď treba, tak aj tí najvyšší z najvyšších v rámci tej štruktúry robia to, čo je treba. Toto je začiatok a neviem, že keď sa pozriete napravo a vidíte tie balerinky, alebo sa pozrite naľavo a vidíte tú detskú topánku, tak vyzerajú trošku inak dneska ako tie modely, ktoré sú tu. A pre nás je to taká pekná manifestácia toho, že ono niekedy netreba úplne čakať na dokonalosť, ale treba začať ako keby aspoň s tým, čo je. A my sme na tých balerinkách, neviem či úplne na týchto konkrétnych, ale že to nám zarobilo prvý 1 000 000. A my keď sme sa vlastne teraz pozreli späť na tie balerinky, tak sme vlastne úplne nechápali, že ako sme na to mohli zarobiť 1 000 000, keď to vyzeralo, ako to vyzeralo. Ale jednoducho tie topánky sa stále doteraz ešte niekde nosia a ešte doteraz vlastne ich niektoré mamičky majú a je to super. A potom boli na začiatku napríklad takéto detské topánky, kde sa nám podarilo mať taký akože jeden z takých prvých najväčších fuck-upov, ktoré sa zatiaľ stali a to bolo to, že my sme si povedali, že tieto hviezdičkové topánky, to určite pôjde rakety, bomby, to budú chcieť všetky deti a všetky mamičky. A oni sa akože aj celkom dobre predávali.
Ale na čo sme prišli potom, že po niekoľkých testov, ktoré sme my urobili, tak ten materiál jednoducho bol v pohode. Lenže to dieťa, ak chcete najlepšie otestovať topánku, tak ju dajte proste testovať deťom, lebo oni ju zaručene proste zničia. Oni akože s ňou urobia nemožné veci, ktoré sa nedajú ani v labakoch asi urobiť. Ale nám sa začal vlastne ako keby celý ten materiál, tie hviezdičky a všetko išlo proste dolu. Hej, čiže z celej jednej série týchto detských topánok, pri ktorých sme si povedali, že tak toho predáme na mraky a to bude úplný trhák, tak sa vlastne stalo to, že nakoniec sme všetkým mamičkám sa potom vlastne Juraj spravil také rozhodnutie, že povedal, že buď teda vrátime peniažky alebo pošleme nový model. A bolo to pre nás ako keby taká vec, ktoré sme sa veľmi poučili a to je napríklad aj pre mňa také, že keď sme sa rozprávali spätne vo firme, že neviem, že ktorí z vás ste zakladali firmu alebo ste rozmýšľali niekedy nad tým, že ako definujete firemné hodnoty, tak pre nás to bol jeden z takých príbehov, na ktorých sme si povedali, že tie firemné hodnoty postavíme a postavíme ich na férovosti a na úprimnosti a na nejakej transparentnosti voči zákazníkom, voči dodávateľom. A ten príbeh ako keby sa dneska nesie aj tými našimi oddeleniami, že ako sa dá niekedy aj čestne postaviť v tom biznise k tým zákazníkom a k ľuďom. Takže tak toto bol tiež jeden z takých začiatočných modelov, kedy sme sa vlastne veľa naučili, že my sme si povedali vtedy, že urobíme čo najfarebnejšie topánky s čo najviac bodkami a vzormi a komiksami a to určite bude letieť, lebo však nám sa to páči, tak asi sa to bude páčiť aj všetkým ostatným a vtedy bola taká móda, že vlastne my keď sme targetovali tie mamičky a ľudí, ktorí mali blízko ku ekológii a k etnu a neviem čomu všetkému, tak chodili takí farebne oblečení, ale neskôr sme tiež prišli na to, že vlastne najviac sa predávali biele tenisky. A to bola pre nás tiež taká jedna z takých akože kľúčových poznatkov. A to bolo to, že nedívajme sa na to, že čo my chceme, aby si zákazníci kupovali, ale pozrieme sa na dáta, na to, čo naozaj kupujú. A potom ako keby sa dívajme na to, že čo budeme vyrábať. A pre nás ako keby aj doteraz, keď uvidíte, že niektoré z tých teniskových, dneska je tu aj veľa podobných modelov, ale ako keby najviac asi v rámci tenisiek máme modely, ktoré sú biele. Kto z vás má doma biele tenisky? 4, 5, 6, 7, takmer všetci, polovica. A z tých nepodarených modelov, ktoré vidíte tu a tu, sme došli až niekde do štádia. Toto je také zhruba portfólio, že bilenky. Toto je portfólio, toto je portfólio bilenky. Takže máme tam niekoľko modelov, sú tam aj nejaké Berberixy. Dneska obujeme vlastne celú rodinu, od detí, žien, mužov, cez všetky možné ročné obdobia. A aby ste trošku vedeli možno, že ako to celé vzniká a že za tým sú aj nejaké dáta a nejaké čísla, tak by som vám rada ešte pustila, že toto video, ktoré hovorí o výskume a vývoji, o tom, ako vlastne v Bielanka tie topánky celé vznikajú. Ahojte, som Juraj Fehervari, CEO Bielenka. Dnes sme tu na Univerzite Palackého v Olomouci, kde nám pomáhajú vyvíjať anatomické kopytá pre našu novú kolekciu. Vďaka najnovším technológiám, ktorými univerzita disponuje, vieme oskenovať veľké množstvo chodidiel, čo nám umožňuje vytvoriť nový, ešte lepší tvar topánok pre každý typ nohy. V biomechanických laboratořích Fakulty tělesné kultury Univerzity Palackého v Olomouci se zabýváme výzkumem zaměřeným na analýzu pohybu u různých skupin populace. K tomu využíváme například kamerový systém, silové nebo tlakové plošiny či senzory umožňující měřit svalovou aktivitu. Pro výrobu obuvi je důležité znát stavbu a funkce chodidla při různých každodenních aktivitách. Správná obuv by měla respektovat tvar chodidla a způsob jeho zatížení ve stoji i při chůzi. Tvar chodidla lze zaznamenat pomocí 3D skenování. Zatížení chodidla analyzujeme pomocí dynamické plantografie s využitím tlakové plošiny. Výsledky nám ukáží rozložení tlaků na kontaktu nohy s podložkou, z něhož lze usuzovat na způsob přenosu zátěže, odhalit místa s nadměrným zatížením nebo posoudit stav nožní klenby. Tyto poznatky lze využít při vývoji optimálního modelu obuvy, který je v souladu nejen s anatomií chodidla, ale také s jeho funkcemi. Zvláště důležitý je tvar obuvy u dětí, protože jsou v růstu a nevhodně zvolená obuv může mít za následek vznik deficitů nejen v oblasti chodidla, ale také v dalších segmentech těla. V Bielenka dbáme na ekológiu a udržateľnosť. Tiež neustále vyhľadávame najnovšie technológie a inovácie podložené výskumom a vývojom. Dnes sme pracovali na meraní chodidiel pre detské modely.
Detské chodidlá sa počas rastu rôzne vyvíjajú, mení sa ich tvar a šírka. Preto je dôležité odmerať rôzne chodidlá podľa veľkosti a veku. Nestačí, aby ste zobrali jednu štandardnú veľkosť a podľa nej proporčne upravili všetky ostatné čísla, ako to býva zvykom. My sme sa sústredili na to, aby sme pri každej veľkosti zachytili všetky detaily a zmeny na chodidlách čo najpresnejšie. Je logické, že malé nôžky s tukovými vankúšikmi sú iné ako chodidlá 6 až 7 ročného dieťaťa. A nemožno postupovať iba čisto proporčne matematicky. Investície do vývoja sú pre nás mimoriadne dôležité a robíme všetko preto, aby sme našim zákazníkom prinášali kvalitnú barefootovú obuv podloženú výskumom. Záleží nám na tom, aby tu barefoot bol už pre najmenších a pomohol deťom k silným chodidlám a k správnom vykročení do života. Sme tu ale pre všetkých, malých aj dospelých a našou víziou je zmeniť obuvacie návyky ľudí na celom svete, prispieť k zdravšiemu, radosnejšiemu pohybu, čo sa nám darí aj vďaka vám. Tak to bolo trošku, že výskuma a vývoju do toho, že ako tie topánky vznikajú. A my sa často zamýšľali nad tým, že ako to vlastne urobiť čo najlepšie, až sme si vlastne povedali, že na to potrebujeme niekoľko desiatok odborníkov, dokonca je to niekoľko desiatok odborníkov, s ktorými dnes spolupracujeme v rámci Slovenska, v rámci Európy a sú to najlepší fundovaní odborníci, s ktorými tie topánky dávame dokopy. A sme napríklad, že veľmi hrdí na tie kopyta, ktoré vznikajú. A môžete si ho dať kolovať inak, aby ste si chceli popozerať. To je normálne, že obuvnícke kopyto. Nie konské, ale obuvnícke. A na základe toho sa potom obúvajú tie topánky a tak ďalej, ale že kým takáto vec vznikne, tak prejde niekoľko mesiacov a niekoľko fittingov. Ono sa to najprv celé robí na základe tých skenov a všetkého, čo vidíte. Potom vám z toho vidie taký nejaký 3D výtlačok, ktorý sa potom ďalej nejako obrusuje, spraví sa z toho drevené kopyto, ktoré sa potom dotmeluje a ešte sa z neho vyvíja čo najviac anatomické kopyto, až potom vlastne vznikne takýto konkrétny odliatok. My tých kopít máme dnes 12-15 asi rôznych. Závisí napríklad od toho, že či robíme špeciálne dámsku topánku. Hej, že napríklad, že balerinky alebo tieto mokasíny vznikajú na čisto dámskom kopite. Zase niektoré také, že univerzálne modely majú nejaké univerzálne svoje kopito, alebo potom sú kopitá, ktoré sú napríklad pre sandále a rôzne iné typy nôh. Pre nás takým ďalším milníkom, kde sa chceme dostať v tej najbližšej nejakej dobe, je to, že by sme chceli tie anatomické kopyta vyvíjať podľa toho, že odkiaľ človek pochádza. To znamená, že budeme mať iný tvar topánok pre ľudí napríklad z Ázie, iný tvar topánok pre ľudí z Európy, pretože to chodidlo jednoducho na každom tom kontinente podľa toho, akú máme genetiku, ako sme sa narodili, tak ho má človek jednoducho iné. Takže tam by sme sa chceli dostať s vývojom a výskumom. A je to pre nás tiež taký challenge. Je to aj nákladné, ale veríme, že to je správne. A že tak, ako ste počuli v tom videu, že napríklad pri tých detských topánočkách to nestačí len matematicky upraviť, ale že naozaj je dôležité ako keby každé to občíslo prispôsobiť tomu, ako tá topánočka v tej danej veľkosti vyzerá, tak takisto sa snažíme to vlastne škálovať ako keby aj na tých zákazníkov, aby sme vedeli pokryť čo najväčšie množstvo ľudí, aby im tie topánky fitovali čo najlepšie a mali pre nich tie zdravotné benefity, ktoré majú mať. Takže tak máte nejaké otázky k barefootu ešte, alebo k tomu biznisovému príbehu, alebo niečo, čo by ste sa chceli opýtať? Áno? Handicap na nohe. Áno. Áno. My zatiaľ na mieru topánky nerobíme. To znamená, že ako keby tie jednokusové. Práve kvôli tomu, že je to ako keby že veľmi náročné aj časovo, aj ekonomicky. Tým, že ten vlastne vývoj toho jedného kopyta stojí desiatky až možno do 100 000 eur, alebo zhruba koľko, že ten náklad je taký rôzny. Takže toto nerobíme. Bohužiaľ. Možno raz by sme chceli by sme vyhovieť ako keby čo najviac ľuďom, ale není to úplne aktuálne taká jedna z tých cieľov alebo priorit. Ale myslím si, že tou 3D tlačou a tými technológiami, ktoré vlastne prichádzajú do tej praxe, tak sa niekde asi v budúcnosti budeme posúvať aj týmto smerom. Ale je to také ešte vo hviezdach. Ešte niekto by sa chcel niečo opýtať? Áno?
Je to akože pre nás je to napríklad, že Univerzita Palackého, alebo sú to ďalšie napríklad skeny, ktoré máme že mimo Českú republiku, hej, že... Chápem. My sa snažíme mať k tomu taký, že viac ako keby proaktívny prístup. To znamená, že my máme napríklad, že Bielenka má dneska niekoľko oddelení. Jedno z toho oddelenia je produkčné oddelenie, kde je zhruba nejakých 20 odborníkov, ktorí sa starajú o to, ako topánka vzniká. A súčasťou toho celého produkčného oddelenia je aj niekoľko odborníkov, ktorí vlastne vedú tieto výskumy a celý ten výskum a vývoj. To znamená, že niekedy oni vlastne dopytujú to, čo chceme zistiť, alebo to, čo chceme namerať. Takže nie vždy je to úplne závislé od toho, že to laboratórium príde za nami, ale my chodíme za nimi, že a čo vieme ešte urobiť a ako vieme toto urobiť. Dneska máme výrobu vlastne Slovensko, Česká republika, Portugalsko a Vietnam. Najprv sme začínali, že Slovensko a Česká republika, kvôli tomu, lebo všetci poznáte určite Baťu, túto remeslo bolo. A tu sme sa tiež dostali na nejaké tie obmedzenia, to tak poviem, taký ten príbeh tomu, že a tiež nie všetko bolo ako keby možné vyrobiť tu. A potom sme išli do Portugalska, kde zase sme mali nové materiály, kde sme mali úplne iné aj technologické možnosti, ako tú topánku urobiť, hej, že či už do väčšej kvality, alebo do toho, aby viac naplňala tie funkcie. A teraz po novom sme vlastne spustili výrobu aj vo Vietname, kde tie možnosti sú zase úplne iné. Hej, tam tí ľudia vlastne, tam keď prídete alebo vidíte tú výrobu v tom Vietname, tak to nechápete, že čo je tam možné. Hej, že jednak udržateľnosť tých materiálov, kvalita tých materiálov, funkčnosť tých materiálov. A ja tu mám jednu topánku. Toto je jeden z takých našich nových modelov od Berberixu a je to vlastne aktuálne, že najlepšia zimná barefootová topánka. A ja tu mám k tomu poznámku, lebo to sú čísla, ktoré ja si nedokážem zapamätať, ale poviem vám takú pikošku z výroby, že asi aký je rozdiel medzi tým, že keď vyrábame aj v zahraničí. Na tie topánky sa robia, na všetky topánky, to je jedno, že či barefootové alebo rôzne iné, sa robia rôzne testy a robí sa napríklad test na vodeodolnosť alebo odolnosť topánky voči opotrebeniu. A my, keď sme dávali testovať tieto topánky, tak norma je, že v rámci vodeodolnosti tá topánka urobí 600 ohybov vo vode pri 1 cm nad tú hranu podošvy a pri tomto modele to bolo, že 39 500 ohybov. To znamená, že štandard je 600 versus 39 500, takže to je ako keby ten proaktívny prístup toho produkčného oddelenia, že snažíme sa ísť ako keby úplne, že za to, čo vôbec je ako keby, že možné. A napríklad aj pri tom, že odolnosť topánky voči opotrebeniu, tak je napríklad, že norma je, aby takáto vychádzková obuv vydržala minimálne 50 000 ohybov. To robí taký robot, ktorý ako keby kráča s tou topánkou. A túto sme vlastne testovali na 1 milión ohybov. Takže a to je práve možné aj vďaka tomu, že vyrábame aj v Portugalsku, aj vo Vietname. A takisto je to vlastne potom aj s tým výskumom a vývojom, že my zo zahraničia dneska berieme, že milióny skenov chodidiel, na základe ktorého vlastne potom prispôsobujeme ten vývoj. Čiže je to také, no. Akože boli by sme radi, keby bolo viac odborníkov, obuvníkov, a že to remeslo u nás ako keby už tak akože že vymiera, ale snažíme sa ako keby ho obnoviť a potom vlastne niektorých ľudí, ktorých nedokážeme zohnať na Slovensku, tak potom zháňame niekde v zahraničí. Máme veľa spoluprác s ortopedmi aj s fyzioterapeutmi, aj zo zahraničia, aj na Slovensku. Dnes, chvala Bohu, je ako keby tých barefootovo pozitívnych ortopedov a fyzioterapeutov o mnoho viac, lebo už si majú tú osobnú skúsenosť. A najmä odporúčame ako keby a robíme aj my rôzne také, že edukačné videá a blogové články a rôzne veci, že ako aj cvičiť na tie chodidlá, ako prejsť na barefoot, lebo vy keby ste napríklad, že ja som 30 rokov nenosila barefoot a teraz som začala nosiť barefoot, takže ja napríklad som mala svalovicu, keď som si obola prvé barefootové tenisky, behala som po kancli a zrazu si dívam, mám nejaké svaly na nohe, o ktorých neviem, že mám, teda už som vedela. Ale takže tak. A niekoľko z tých fyzioterapeutov aj z ortopédov vlastne robí s ľuďmi tieto cvičenia. Čiže ja si myslím, že asi každý druhý fyzioterapeut, keď začne vás riešiť tak komplexne, tak vlastne začne od chodidla, lebo to potom vplýva vlastne na to celkovo, ako stojíte. Ja nestojím úplne správne, ale snažím sa to naučiť. Takže máme spolupráce. Niektorí majú aj naše také, že s niektorými máme užšiu spoluprácu, to znamená, že spolupracujú vyslovene s nami a potom dávame klientom testovať tie boty alebo tak, takže zase. Ale najmä sa s fyzioterapeutmi a s odborníkmi sa snažíme ako keby zviešťovať tú edukáciu cez to, že nie je dôležité iba sa prezúť do barefootu, ale treba aj cvičiť na to chodidlo.
Že to je taká dôležitá vec. A ono vždy je jednoduchšie iba si obuť topánky, ako potom každé ráno alebo každý večer si na 5 minút dať cvičiť, ale áno. No, ono asi základom každého úspechu je konzistentnosť. A pre mňa je konzistentnosť 34. silná stránka, takže ja sa snažím dostať do tohto bodu, že by som každý deň cvičila, ale áno, odporúča sa pravidelnosť. A ono asi... Rozumiem. Rozmýšľam, že ako diplomaticky vykorčulovať z tejto odpovede, tak aby ma potom niekto nechytil jedného dňa za slovo, keďže sa to nahráva. Ale ak má niekto nejaké zdravotné problémy alebo niečo, že je logické, že sa pôjdem poradiť s doktorom a potom závisí od toho, že akú má ten doktor skúsenosť a že nakoľko je v tej téme edukovaný, pretože pár rokov dozadu vlastne tu ten barefoot nebol. Ale sú krajiny, kde vám dneska v rámci Európy ten barefoot ten lekár predpíše. A to znamená, že ako keby aj to zmýšľanie tých doktorov, tým výskumom, ktorý už dneska existuje, tým, čo vieme a tým, že tie topánky dneska už nie sú proste capačky so 4 mm podošvou a kde človek ani nevie, ako to je, ale naozaj je za tým ten výskum a vývoj a tie skeny chodidiel a odborníci, čo to dávajú dokopy. Takže ako keby, že takto poviem, že aj ten názor tej odbornej verejnosti na Slovensku sa dneska už vo veľkej miere mení. A keď sa spýtate odborníka v zahraničí, tak vám nikdy nepovie to, čo vám odpovie lekár tu. Čiže to bola tá naša skúsenosť, ako keby, že keď sme sa tu niektorí spýtali, tak povedali, joj, to pod betóne, nemôžete s tým chodiť a neviem čo, hej, že to akože nie je úplne dobré. Áno? Môžem... Sú rôzne tvary tých barefootových topánok, že ako keby, že to je aj to, čo pani hovorila, že napríklad, že niektoré značky majú užšiu špičku, niektoré majú užšiu petu, tak aby ako keby tá topánka na tom detskom chodidle držala čo najlepšie. Hej? Takisto ako naše topánky možno nesadnú niektorým ľuďom, ktorí majú vlastne úplne iný typ chodidla. My z toho, čo ako keby vieme, tak vieme, že už čoraz viac ľuďom ako keby tie topánky sedia, ale tiež ako keby my to prispôsobujeme, meníme ho, tak takisto je to aj vlastne pri tej detskej obuvi, hej? Že treba vyskúšať, že čo najviac sadne, kde to chodidlo sa vlastne cíti najprirodzenejšie, kde možno sa aj poradiť s tým fyzioterapeutom, podologom, že mám takúto a takúto značku, proste moje dieťa má užšiu petu, alebo má neviem, hej, čokoľvek, že ono je to tak ako keby niekedy individuálne, že je ťažké, ako keby, že asi sa to nedá úplne, že zo všeobecne generalizovať, ale si myslím, že tou chôdzou, my tak vravíme, že to najlepšie, čo pre to chodidlo môžeme urobiť, je proste ako keby, že tá chôdza na boso. Že to, že keď sa postavíte na boso na trávu, teraz nehovorím o betóne, tak je to najlepšie, čo môžete proste urobiť. Dneska mi pán hovoril, že on chodí na boso po byte, takže už má tak polovicu úspechu za sebou. Ale že ako keby tým určite človek nepokazí nič. A keď bude raz do týždňa chodiť v tej barefootovej topánke alebo na boso, niekde cez leto proste v prírode, tak to má iba benefity. Čiže tak.
A vy si viete urobiť aj takú vec, že viete obkresliť, ako keby to chodilo. My máme pri detských topánkach, máme taký návod na internete, že vlastne ako zmerať to chodidlo a ako ho celé, že tak, aby vám tá topánka sadla. A vtedy vám to aj povie, že či je ako keby pre to chodidlo vhodný ten typ, alebo nie. Čiže ako keby, že to je jeden spôsob, že zmerania tej malej nožičky, že tak ako si, ja neviem, že keď si dospelá kupuje lyžiarky, tak tiež je to také, hej, že musíte vyskúšať niekoľko, že kým vám to sadne. Takže my budeme veľmi radi, keď vám nejaká barefootová topánka sadne, už keď bude naša, budeme iba radšej, ale že tie typy, ako aj pani hovorila, sú rôzne. My sa to snažíme naozaj na základe toho, ako keby výskumu a dát urobiť ako keby tak, aby to sadlo čo najviac detičkám. Ešte boli 2 otázky. Pán vpredu. Marian. My máme vyše kedy to bolo, že 98%, dneska je to možno, že 90 alebo 80 tvorí vlastne online a zvyšok máme retail a máme, že B2B zastúpenie. Takže ako keby gro toho predaja ide cez e-shop. To znamená, že máme niekoľko, už neviem, že 12 alebo 15 rôznych e-shopov v rôznych jazykových simuláciách, prekladoch. Takže to je ako keby gro toho predaja. Potom máme 4 predajne na Slovensku, to je Bratislava, Žilina, Košice a Banská Bystrica. Takže tam nás nájdete aj, takže môžete si vlastne vyskúšať. A teraz chystáme vlastne firmu aj na franchízu. Pôjdeme do Českej republiky, ale chceme tú franchízu vlastne otvoriť aj smerom do zahraničia. Takže tam budú nové aj obchodné príležitosti, aj veríme, že tá retailová sieť porastie a potom zvyšok máme cez 500 veľkoobchodných partnerov, kade v každých kútoch sveta, takže nás môžete niekedy nájsť aj v nejakom inom obchode a budú tam naše topánky. Takže, áno. Mhm. My, chvála Bohu, to máme tak, že ono je rozdiel medzi tým, že podľa mňa, že či už človek má barefootové topánky, alebo naozaj ten barefoot vyskúša prvýkrát a potom si dokúpi ďalších x párov, pretože potrebuje aj na zimu, aj na leto, aj potrebuje sandále, alebo my ženy niekedy neradi chodíme v jedných topánkach celý rok, tak máme viacero modelov, ale že určite sa snažíme tých ľudí edukovať v tom, že nemusíte si nakupovať veľa, že kúpte si radšej menej a to, čo je kvalitné a to, čo vydrží. Ale my na niektorých trhoch dosahujeme retenciu zhruba do 56%. To znamená, že to je že vysoko nadpriemerné číslo, kedy vieme, že zhruba každý druhý zákazník sa k nám do pol roka vráti. To znamená, že si vyskúša letnú topánku, kúpi si tenisky a následne si potom kúpi napríklad zimné topánky. Zhruba tak. A ono je to skôr, že retencia spočítaná do pol roka, lebo môžeme sa potom baviť o iných číslach, kde je retencia, neviem, do 2 rokov, ale na to, že aby som dala, že pravdivý údaj, že niekde je to do 56%, tak sa bavíme o retencii, ktorá je do pol roka. Ale ako keby môžem doposlať nejakú analýzu, ak ju niekde od nášho datového dostanem, že koľko ľudí sa k nám v akom pomere kedy vracia, ale ako keby, že toto sme vedeli, že na niektorých trhoch je vlastne, že až každý druhý zákazník, vlastne, ktorý si nás kúpi, tak sa potom vráti naspäť. Práve, že sa škáluje ľahko. Mhm. Mhm. A pre nás, čo je napríklad, že najväčšou výzvou je, že ako keby aj zo začiatku to bola, že dlhšia cesta zákazníka. Že to, čo si presne hovoril, že nie sú to rožky, ani to není kolagén za 20 €, ktorý si proste kúpiš na Instagrame úplne impulzívne. Takže my sme kedysi vedeli odmerať cestu zákazníka, myslím, že dosahovala niekedy až 13 krokov. To znamená, že 13 krát ste o nás museli niekde počuť a vidieť a potom vás targetovala nejaká reklama, kým ste si nás kúpili. A dneska si myslím, že je to niekde od 3 mesiacov do pol roka, ale neviem, nerada by som tu iba tak z hlavy dávala nejaké čísla, ale závisí ako keby, že práve, že na ktorom trhu sa bavíme, lebo napríklad tie škandinávske krajiny, kde nemusíme my
dlhé mesiace ľuďom vysvetľovať, čo je Barefoot a aké má benefity, tak tam už napríklad máme inak nastavenú komunikáciu, ako napríklad na Slovensku, kde vlastne sme boli, že prvá Barefootová značka, ktorá napríklad vôbec pustila televíznu reklamu. Čiže my sme vlastne ľuďom museli vo veľkom vysvetľovať, že čo je Barefoot a aké má Barefoot benefity a kto ten Barefoot by mal nosiť, nemal nosiť a tak ďalej. Takže to nám ako keby spomalovalo, oddelovalo ten nákup, ale ja si myslím, že určite aj z toho, čo vieme, tak ten zákazník ako náhle raz je spokojný, tak on už potom ostáva. A je to práve aj kvôli tomu, že mu napríklad sadne ten tvar tej topánky. Lebo ako keby, že tam je aj rozdiel medzi tými barefootovými značkami, že napríklad my si tie kopyta vyvíjame sami. To znamená, že ako keby nejaká iná značka môže mať trošku iný ten tvar toho kopyta. Takže to niektorým ľuďom nemusí sedieť, niektorým ľuďom zase nemusíme sadnúť my, ale sadne im ako keby niekto iný. Mhm. Ešte vládzete? Mhm. Myslím, že čo sa týka že marketingu, komunikácie, hej? Že asi... OK. A to, čo vidíme z dát, je to, že človek hľadá pohodlnú, komfortnú, kvalitnú topánku. Čiže my sme napríklad aj na Slovensku, my sme dlho komunikovali, že sme slovenská značka, vyrábame z udržateľných materiálov a potom sme vlastne videli, že to vlastne nikoho nezaujíma. Že je to pekné, všetci ľudia to radi počúvajú, alebo ak máte dať ako keby toho človeka potom do rozhodovacieho procesu, tak vlastne on vám povie, že ja vám strašne fandím, lebo vy ste slovenská značka, vyrábate to pomaly z banánových šupiek, čo my sme nevyrábali, ale akože ľudia to veľmi radi počúvajú. Ani sme to nikdy nehovorili, lebo podľa mňa je to čistý greenwashing. Tak ako keby vtedy tí ľudia fandia a vravia, že wow, že to je super, ale v skutočnosti si nikdy tieto banky nekúpia, alebo tú cenu za to nezaplatia. Takže zaplatí si to zákazník, ktorý je presvedčený o tom, že chce mať nejaký zdravotný benefit, že chce mať topánku, ktorá je lepšia, má viac benefitov, je kvalitnejšia a kde zažíva ako keby ten komfort. Hej, čiže aj keď si zoberiete to portfólio tých zákazníkov, hej, že my sme začínali pri mamičkách, ktoré nosili svoje deti. Dnes nás nosia od mamičiek, ktoré nosia svoje deti po top level CEOs a neviem čo všetko, lebo tých ľudí všetkých spája ako keby to, že chcú mať niečo lepšie na svojich nohách a chcú mať viac komfortu. Čiže preto napríklad, že tie marketingové persony niekedy úplne až tak u nás nesedia. Hej. Závisí na ktorom trhu, takže tie sa to zase nedá úplne že špecifikovať, ale ideme aj, že čisto napríklad, že závisí od toho, že keď je edukačná kampaň a keď máme spustenú napríklad telku, tak vtedy ideme viac do šírky, pretože potrebujeme viac ísť aj cez brand, aj cez ten príbeh a cez všetky tie benefity, takže tam vlastne edukujeme viac do šírky, ale napríklad na niektorých trhoch, kde začíname a kde vlastne ten trh, dajme tomu, že sa nám začína nejako strategicky rozvíjať, tak samozrejme, že nejdeme hneď nejakou veľkou mediálnou kampaňou, ako napríklad, ja neviem, prišlo About You, hej, že na to asi my budžety ešte aj naše sú prikrátke, ale tam ideme práve ako keby cez tie niche komunity a cez takú tú konkrétnu targetovanú skupinu. Vieme napríklad, že pri tej komunikácii je to tiež rôzne, že keď cieľime napríklad DACH región, tak tí ľudia sú o mnoho náročnejší na dáta. Tam neukazujeme úplne komfort alebo všetky tieto veci, ale tam ukazujeme, že vodeodolnosť testovaná natoľko, lebo proste tí Nemci počúvajú na niečo úplne iné, ako počúvajú, ja neviem, Španieli. Hej, napríklad, takže v Španielsku, alebo ja neviem, minule som počula, som sedela v reštaurácii a sa bavila taká skupinka žien, myslím, že 50 plus a oni, že no si počula, že španielská kráľovna si ich obula, tak som si bola aj ja jedny kúpiť. Takže ono akože závisí od tej že cieľovej skupiny, že komu čo povieme, že na niekoho funguje jedno, na niekoho druhé a to potom vyhodnocujeme na základe dát, na základe kampaní, čomu sa darí najviac. Top influencer. Áno, španielská kráľovna bola náš top influencer chvíľku. A čakali sme na fotku a nedostali sme ani jednu. Ale nevadí, takže raz, keď budeme mať, tak nám potom ľudia aj uveria. Mhm. 7 rokov. Teraz ťaháme 8 vlastne.
Myslím si, že Juraj to niekde má vypočítané, aj tým, že vlastne investuje do ďalších značiek, ale my sa nechystáme sa vlastne ako keby, že predávať. Takže toto nebudem vedieť úplne zodpovedať, že či. Dobre. Zvládnete ešte posledných 5 minút? To máme také, že čisto takú, že ja to zoberiem tak z rýchlika a keď som na začiatku vlastne hovorila, že čo bolo pre Bielenku dôležité, tak to jednak bol ako keby príbeh tých founderov a to, že oni vlastne verili tej myšlienke a verili tomu, že to, čo robia, je správne. A ja si pamätám na jeden taký, že kľúčový moment, kedy som sa stretla s Jurajom a som si povedala, že vlastne áno, že chcem robiť v tejto firme. A mňa to, čo ako keby najviac na tom celom fascinuje, to, že nás sa tam stretlo, že niekoľko desiatok ľudí, ktorí boli vlastne presvedčení o nejakej vízii a snívali nejaký sen a každý z nás ako keby si prešiel tú svoju vlastnú cestu, objavil to svoje vlastné, prečo tie veci robíme. A asi myslím, že aj preto to ako keby, že dáva niekedy takéto raketové tempo a preto jednoducho to celé funguje. Ale že pamätám si jeden z tých kľúčových bodov, kedy ja som študovala v San Francisku na jednej z najlepších biznisových univerzít. A si pamätám, že keď som tam prišla, tak ja som čakala, že to prvé, čo budeme riešiť na tej škole, tak budú, že finančné analýzy a účtovníctvo a finančný manažment a neviem čo všetko, že všetky tie biznisové témy. A oni sa nás pýtali, že na tej prvej hodine sa nás pýtali, že prečo ste tu a že prečo bije vaše srdce a čo vlastne chcete v živote robiť. A ja som sa vtedy pýtala, že wow, že toto vlastne mi úplne vtedy vybilo deka, lebo my sme prvé 3 mesiace sa zameriavali na to, že čo je naozaj v živote podstatné a vtedy si tak vravím, že ak poznať svoje vnútorné prečo, ak to, čo naozaj chceme robiť a spoznať ten svoj sen, je rovnako dôležité, ako vedieť všetky finančné manažmenty, účtovníctva, neviem čo všetko a globálne stratégie. Tak si vravím, že ono je to v živote asi naozaj dôležité. Ja som potom asi o rok a pol na to, som promovala v Londýne. A tam si pamätám ten moment, kedy sme boli v tom Westminster Abbey a ja som si myslela, že to bude najväčší highlight môjho života, že si poviem, že tak teraz už som v živote na seba najviac hrdá, už môžem robiť čokoľvek. A vtedy som si vlastne uvedomila, že ja som vlastne do toho momentu nepochopila svoje vnútorné prečo. A si pamätám, že v ten moment, keď som tam stála, tak som si vlastne vravila, že som videla tých všetkých spolužiakov okolo seba a si vravím, že čo vlastne urobím s tým, že čo som za ten posledný rok a pol dostala. A že aký prínos to bude mať vlastne pre spoločnosť. A si pamätám, že v tom momente som ja vlastne pochopila to, že čo je to moje vnútorné prečo a čo chcem v živote robiť. A vtedy som pochopila, že ja chcem vlastne ako keby aj cez ten svet toho biznisu meniť ten svet okolo mňa. A robiť na nejakých kampaniach, ktoré majú nejaký že prínos pre spoločnosť. A v tom sme sa o 2 roky s Jurajom stretli a on mal takú veľmi podobnú víziu, že poďme cez to podnikať a meniť svet. A my sme rozmýšľali nad veľa projektami a ja som veľmi vďačná, že vlastne ako keby ten priestor v tej firme je. A ja by som chcela iba tak z rýchlika, mám tu veľa slajdov k tomu, ale prejdem iba na záver, že čo sa nám napríklad podarilo urobiť v rámci Slovenska aj v rámci ako keby tej vízie toho, že dá sa meniť svet aj cez to podnikanie. A to bol jeden taký slovenský projekt. Ukážem vám jeden slovenský, jeden americký. A to už budeme mať na tých posledných 5 minút. Ale toto bola jedna z takých vecí. Ja som Meter Macek. Pracujem v tejto branži už 30 rokov. Vlastne v roku 1990 som nastúpil ako strážca Národného parku. A odtedy som v štátnej ochrane prírody a vlastne odtedy sa venujem aj záchrane zvierat. Hlavným poslaním záchrannej stanice je vlastne návrat zvierat do prírody. To je to najdôležitejšie, prečo stanica funguje, ale samozrejme nie všetko sa dá vrátiť späť do prírody a potom vlastne hľadáme nejaké dôstojné miesto na dožitie tých zvierat. Fungujeme oficiálne od roku 2001, kedy sme získali akoby certifikát na záchranu zvierat a za to obdobie sme zachránili niekoľko tisíc zvierat. Úplne najčastejšie príčiny sú tie, ktoré vytvoril človek a to sú bariéry v prírode. Najčastejšie sú podľa mňa elektrické vedenia, ktoré teraz dobiehajú rôzne stavby s veľkými presklenými plochami
a samozrejme doprava. Záchranná stanica je vlastne také klasické OZ-ko, ktorá nemá zamestnancov. Celkovo nás môže byť tak maximálne do 10, keď by som počítal všetkých, aj s ľuďmi, ktorí vyrábajú videá a fotky, s ľuďmi, ktorí sa nám starajú o nejaké manažovanie projektov, s veterinármi, s ktorými spolupracujeme, takže maximálne 10 ľudí. Všetko, čo robíme, je dobrovoľnícka činnosť. Akurát niektoré odborné práce si samozrejme musíme zaplatiť, ako výstavbu voliery. To nedokážeme urobiť iba tak. Keby sa nám podarilo dobudovať ambulanciu, tak ako ju máme teda naplánovanú, tak určite by sa zvýšil počet zachránených zvierat a určite by sa zlepšila aj tá starostlivosť o tie zvieratá, čo je teda asi najviac dôležité, pretože pri prevozoch a pre presúvaní dochádza často aj k úhynom. Lebo je tam zvýšený stres a proste musíte čakať, nikto na žiadnej klinike na vás nečaká, že poďte a už rovno idete, takže tá ambulancia nám môže pomôcť zachrániť naozaj viac zvierat. My sme dlžní tým zvieratám pomôcť, pretože tie ich problémy a tie ich choroby a zranenia sme spôsobili vlastne my. V súčasnosti sme v podstate v takej situácii, v akej sme, že sme odkázaní na pomoc silnejších partnerov. Podpora tejto stanice bola pre Bielenku jasná voľba. Máme nádhernú prírodu, ktorú treba ochraňovať. Ja osobne cítim veľkú spoločenskú zodpovednosť za to, aby sme našim deťom odozdali tú prírodu aspoň trocha v takom stave, ako je teraz. A preto vás všetky prosím, ak dokážete nám spoločne pomôcť a dokážeme spoločne prispieť, tak dokážeme robiť pekné veci a zachrániť viacej zvieratok. To bola prvá taká väčšia kampaň, ktorú sme robili v Bielenke pred pár rokmi a my sme si vždy povedali od začiatku toho fungovania, že chceme tu byť aj pre ten svet a pre tú spoločnosť okolo nás a odtedy sme podporili niekoľko takýchto zaujímavých projektov a sme si povedali, že vlastne, že tým, ako rastie aj firma, tak chceme, aby vlastne rástol aj ten pozitívny dopad na ten svet okolo a tak, ako robíme veci vlastne na Slovensku a v okolí, tak sme teraz vlastne finišovali jeden taký väčší projekt v Amerike. A to je vlastne jedna z takých posledných vecí, teda je posledná vec. Neviem, či viete, ale sme sa bavili o barefoote a o tom, že keď ste na boso, tak vlastne to posilňuje aj vaše mentálne zdravie. A ono to vníma, vlastne máte ten grounding, tam je niekoľko benefitov, ktoré si môžeme potom ešte kľudne pokecať. Ale je jedna štatistika na svete, kedy každú minútu na svete zomrie muž na samovraždu. A je to, že pre nás to bolo tak srdcervúce a tak alarmujúce, sme si povedali, že urobíme asi najväčší risk zatiaľ, čo sa týka takýchto nejakých, že fundraisingových alebo nejakých charitatívnych vecí. A prišiel za nami minulý rok jeden veterán, on je Holanďan, a povedal si, že ja som vás oslovil, lebo hľadám sponzora, lebo ja prejdem bosý naprieč Amerikou. Že jak bosí? No, že normálne, že bosí proste pôjdem, budem kráčať z LA do New Yorku. To sme sa nakoniec dohodli, že teda pôjde cez Ameriku, lebo pôvodne chceli cez Saharu a cez Severný pól a neviem čo všetko. Sme si povedali, že tak choď aspoň cez Ameriku, že tam sú nejakí ľudia, ktorým po ceste pomôžeš. A on mal s tým taký príbeh vlastne, že bol 10 rokov v armáde, bol na 3 misiách v Afganistane a že jedného dňa stal na takom útese, z ktorého chcel vlastne skočiť dolu a potom si povedal, že nejakým spôsobom zázračným to nakoniec rozchodil a on to doslova rozchodil na boso. A že začal sa potom prechádzať, žil vtedy v Austrálii a začal sa prechádzať po pláži a on vlastne potom prišiel na to, že jemu tá chôdza na boso naozaj ako keby ho tak sprítomne v tom okamihu a v tých depresiách a v tých veciach, v ktorých bol, mu to začal pomáhať. A v tom momente si on povedal, že ja budem robiť svetové rekordy, kedy budem hovoriť o tom, že
že jednoducho ako keby o tej celej problematike toho, že každú minútu na svete zomrie možno samovraždu a cez celú túto kampaň, ktorú vlastne je to Guinnessov rekord, tak vlastne vyzbierava peniaze pre neziskové organizácie, ktoré sa venujú téme prevencie samovražd. A my sme sa na tento čudesný, zaujímavý projekt dali spolu s ním a takto vyzerala tá cesta jeho z LA do New Yorku. A je to, myslím, že také, že keď to uvidíte, tak je to strašne super. Tak to je, že predposledné video. Why would you put yourself through that? Why suffer? Why push yourself to the edge? Why would you walk barefoot across the United States? I'm doing this for all the men that really struggle with speaking up about their mental health. I think the biggest part for me is it's the loneliness. And it's like, okay, I have to tell them to express all these things I don't really want to say. 22 veterans a day kill themselves. 22 a day. So there's been times I've been here and thought about it. I'm doing this for you, for them, and the whole world to see that everything is possible and a brave man talk. My name is Anton Notenboom, but I like to go by the name of the Barefoot Dutchman. Barefoot Dutchman. The Barefoot Dutchman. I've been in the Dutch army for 10 years. I've been on 3 tours to Afghanistan. And after I finished my service, I moved to Australia, where my mental health caught up with me. It brought me to the edge of a cliff where I could understand why you can take that very last step. It was the start of my healing process, and I became the man I am today, wanting to lead by example and create a safe space for others. It led up to me becoming the first person ever to walk barefoot to base camp of Mount Everest, and I walked a new Guinness World Record in Australia, walking 3,019 k's barefoot along the east coast of Australia. And now I'm setting to break my own world record in the United States by walking barefoot from LA to New York City. 5,000 k's, 7.5 million barefoot steps to make a change and break the stigma. By doing this, I want to show you that your mind and body is capable of doing so much more than you give it credit for, and that everything is possible. That's for real. And look what he's doing for that cause and mental health. If you want to know more about this mission and our cause, please visit bravementalk.com. And if you can, please donate. I just looked up your Instagram. Awesome. Oh, cool. Thank you. Takže toto bola kampaň, ktorú sme ukončili pred 2 týždňami v New Yorku. Podarilo sa nám nazbierať cez 1,2 milióna followerov na sociálnych sieťach. Zaznelo to v New York Today a neviem v ktorých všetkých kadejakých 10 obrovských médiách. Bolo to aj na Slovensku, v Holandsku, kade. A toto je iba video z tej poslednej finish liney. No, I'm just a sentimental guy. I'm going to miss the adventure bit, but I can't wait for everything else to be done. Thank you. Thank you. I hope you enjoy the last round with me. Awesome. All right. High five. It's nuts. It's absolutely nuts. We're there. Almost. 3, 2, 1. Oh. You're not alone. I think this shows that you're not alone. Never ever. So I hope that message comes out.
Tak, to bolo tak zhruba asi všetko a povedala som ten príbeh na konci, pretože to pre mňa bolo veľmi dôležité, keď som išla do firmy a ten moment z toho Londýna, že ja chcem to biznisové know-how využiť na niečo dobré a som veľmi rada, že sa to stretlo s pochopením aj u nás vo firme a že môžeme robiť takéto kampane. Zatiaľ sme vyzbierali nejakých 100 000 a tá zbierka pokračuje ďalej. Každých 25 € dokáže začleniť jedného muža do programu na prevenciu samovrážd. A pre nás je to takým pekným odkazom, že ja keď som prišla do firmy a si pamätám svoju prvú prezentáciu na marketingu, že čo chcem v tejto firme urobiť, tak to bolo, že som si dala takú, že to bude fotka Times Square a dám tam všade logo, že to sa raz stane. A ja keď som stála na tom Times Square, ja si vravím, však tu je všade, ešte dokonca naše tváre sa dostali na tie obrazovky Times Square na druhý deň ráno, tak si vravím, že začínam sa báť svojich snov. A to tak teraz hovoríme v poslednej dobe, že nenechajte sa limitovať nejakými očakávaniami alebo nejakým cudzím strachom, že my predávame dnes barefoot topánky po celom svete, ktoré všetci hovorili, alebo teda, že odborná verejnosť hovorila, že sa predávať nebudú. A tiež je to také zaujímavé, že kam tie sny a tá odvaha vás môže v živote až doviesť. Takže vám budeme držať palce vo všetkom, čo robíte, aj v tejto skvelej aktivite a komunite, ktorá tu v Poprade je. A som rada, že sme teda dnešný večer takto prežili spolu. A potom všetci, čo chcete, tak môžete vyskúšať tie barefootové topánky, ohmatať ich, môžete si ich aj, je tam, oni sú takto dve, a že jednu vlastne uvidíte, že ako tá noha vyzerá v topánke a druhá, že ako vaše chodidlo vyzerá v tej topánke, takže tam je to najkrajšie vidno, že čo vlastne barefoot je. Takže ďakujem. Priestor, že si vlastne prišla k nám a že si sa podelila s nami o všetky vaše know-how a verím, že si každý z nás niečo nové odniesie domov a že zajtra sa naplnia košíky na internete